Cetíne. Naučí je to info, až to mám správno byť. Po Cetíne. V ústretí Cetíny. Krásne Ale nemôžem. útesy kaňonov. Není to sranda, že Janka? No. Takéto dobrodružstvo na kajaku. Je to krásna romantika, ale iná. Je to ako v Ekvádore. Tady to chce fyzičku. Naši súkmeňovci nás predbiehajú. Ako sa ti páči, Janka? Nemoc. Krásne je to. Studina je čistá a klidná. Ale chtělo by to víc trénovat. Áno, trénujeme.